Máš niekedy pocit, že povieš partnerovi, mužovi niečo 10 krát a máš pocit, že on ťa vôbec nepočúva? Klientka mi nedávno totiž povedala, že Kika, počuj, ja som skúšala všetko. Neviem už, ako mu to mám povedať. Skúšala som pokojne, skúšala som nahnevanie a jemu to je jedno, nič sa nezmenilo. Vieš, čo bolo zaujímavé? Že keď sme sa rozprávali ďalej, tak sa ukázalo, že ten partner tie slova počul, len ich pochopil úplne inak. Keď sme totiž vo vzťahu dlhodobo pod tlakom, dlhodobo nevieme, čo máme robiť, dlhodobo počujeme kritiku, nespokojnosť, alebo teda prekladáme si to ako kritiku a nespokojnosť. A teraz pozor, poviem veľmi dôležitú vec pre ženy, a to je to, že muži, oni si berú za svoju zodpovednosť to, či sme my spokojné a šťastné. Preto keď my niečo hovoríme, veľakrát s nejakým nespokojným tónom, keď sa možno chceme len zdieľať alebo o niečom hovoriť a tak muži to vnímajú inak. Ty možno povieš, potrebovala by som, aby si mi viac pomáhal, tuto je nejaký špinavý riad, toto nejako nesedí, ale on počuje, nič, čo spravím, nie je dosť dobré. Zase si nespokojná. V tej chvíli sa partner začne buď brániť, alebo aby toto ochránil, keďže si to berie na seba ako zodpovednosť, tak to vyselektuje. Ale on to počuje, len na to prestane reagovať. To ale neznamená, že máš svoje potreby prestať hovoriť, lebo naozaj niekedy len hovoríme o svojich potrebách a potrebujeme veci riešiť. Otázka znie, že kedy to mám už pochopiť, že toto je naozaj dôležité a kedy to dôležité není a ty musíš len čo povedať, zdieľať, diskutovať. Kedy on má pochopiť, že toto není sťažnosť, toto není problém a kedy už ti na niečom skutočne záleží. Preto väčšinou problém není, že partner ťa nepočúva, ale v tom, že počuje úplne inú správu, než si mu ty chcela odovzdať. A ak chceš, aby som ti pomohla vzťah zlepšiť krok za krokom aj bez priameho zapojenia partnera, rezervuj si úvodnú 15-minútovú konzultáciu zdarma, odkaz je v popise tohto videa alebo v mojom profile.